Obchodné centrum Ronex na Pribinovej ulici v Čadci za bývalou Devínbankou vás pozýva do svojich moderných priestorov, v ktorých nájdete rôzne predajne, butiky a obchodné zastúpenia. Predstavujeme vám spoločnosť Drevona Slovakia, firmu so 60-ročnou tradíciou, ktorá sa v súčasnosti zaraďuje na Slovensku medzi najväčšiu obchodno-výrobnú sieť. V ponuke nájdete široký sortiment nábytkárskych výrobkov vlastnej výroby, slovenských aj zahraničných výrobcov. Okrem iného predajňa ponúka obývačky, spálne vrátane roštov a matracov, detské izby, študentské zostavy, kuchynské zostavy, kuchyne na mieru, jedálne, sektorový nábytok, predsiene, kúpeľňový nábytok a voliteľné kancelárske zostavy. Taktiež široký výber bytových doplnkov ako kvety, vázy, garniže, obedové súpravy a podobne. Česká pekáreň Bajus pôsobí na trhu už 19 rokov, jej sortiment tvorí viac ako 50 druhov pekárskych výrobkov vrátane chleba, ktorý je ručne hnietený a pečený z pšenično-žitnej múky. Ďalšou špecialitou sú české koláče, tvarohové, makové, jablkové, marhuľové aj slivkové pečené na plechu. Špecialitou sú tiež svadobné koláčiky s vynikajúcou chuťou a vôňou. Okrem bežného pečiva ako sú rožky, dalamánky, cereálne či tmavé pečivo si priazeň získavajú aj frgály a na Slovensku veľmi obľúbené pizza a slaninkové rožky. Navštívte nás a určite odídete spokojní. Oknoplast Group je medzinárodná firma pôsobiaca v 12 krajinách so 16-ročnou tradíciou. Okná a dvere Oknoplast Group sú synonymom kvality, o čom nasvedčujú nielen pribúdajúce ocenenia, ale aj spokojnosť zákazníkov. Kvalita je kontrolovaná nemeckou skúšobňou v Rosenheime. Zákazník si tu môže vybrať spomedzi najširšieho výberu plastových a hliníkových profilov na trhu, ktoré majú nielen vysokú kvalitu, ale aj výnimočný dizajn. Firma okrem okien a dverí ponúka kompletný sortiment parapiet, žalúzií, roliet, markíz a garážových brán. Toto všetko a ešte o mnoho viac nájdete v modernom obchodnom centre Ronex na Pribinovej ulici za bývalou Devínbankou v Čadci.